Rozmýšľali ste niekedy, kde je hranica medzi tým, čo môže urobiť človek a kde začína konať Boh? Kde presne je to odtiaľ potiaľ? Najčastejšie si túto otázku kladieme vtedy, keď sme v úzkých, keď sa dlhodobo snažíme niečo vyriešiť, ale už nevieme ako ďalej. Keď urobíme všetko, čo vieme a aj tak to nestačí. Vtedy sa obraciame na Boha a dúfame, že On dokončí to, čo my už nedokážeme. Lenže práve tu mnohí kresťania urobia chybu. Po obrátení si začnú myslieť, že teraz už netreba nič robiť, že Boh všetko zariadí. A tak sa človek stane pasívny, nečinný, čaká, namiesto toho, aby pokračoval v úsilí. A ja som to tak kedysi cítila. Verila som, že stačí veriť, modliť sa a čakať. Daj mi silu ísť ďalej. A že Boh sám otvorí všetky dvere. Uzdraví, zabezpečí, posunie. Lenže práve vtedy sa začala moja stagnácia. Nie preto, že by Boh nekonal, ale preto, že nemal s čím pracovať. Boh potrebuje, aby človek niečo priniesol. Aby bolo z čoho požehnať. Je to ako s polom. Človek musí najprv zasiať. Boh pošle slnko a dážď, aby zrno vzrástlo. Ale ak človek nič nezasial, márne bude slnko svietiť a dážď padať. Pole zostane prázdne. Keď je človek neveriaci, robí všetko, čo dokáže. Bojuje, skúša, padá, ale ide ďalej. Keď sa však stane veriaci, často si myslí, že práca sa skončila. No v skutočnosti sa práve začína. Boh nikdy nezasiahne tam, kde sme sa my sami vzdali zodpovednosti. Akú odpoveď na túto otázku nájdeme v písme? Ako sám Boh ukazuje, kde sa končí ľudská sila a kde sa začína jeho moc? V Biblii sa opakuje jeden fascinujúci princíp. Princíp, ktorý formuje našu vieru a zároveň určuje, ako máme pracovať. Je jednoduchý, ale nesmierne hlboký. Božia moc sa často prejavuje až vtedy, keď človek vyčerpá všetky svoje vlastné možnosti. Inými slovami, Boh nekoná namiesto nás. On koná cez nás, a to až po našom úplnom nasadení. Tento princíp môžeme pochopiť, keď spojíme dva zdanlivo nesúvisiace verše. Ten prvý prichádza zo Starého zákona a je to priama výzva k ľudskej zodpovednosti. Ako hovorí kniha Kazateľ, kapitola 9, verš 10. Všetko, čo vykonať, je schopná tvoja ruka. Konaj svojou silou. Tieto slová nie sú len výzvou k pracovitosti. Sú to slová, ktoré vyjadrujú základný etický princíp viery. Človek má investovať maximum svojho času, talentu a energie do práce, ktorá mu bola zverená. Má konať celou silou, svedomito, bez zaváhania a bez odkladania. Lebo ako hovorí kniha Kazateľ, vo svete mŕtvych už niet priestoru pre žiadnu prácu. Takže si tento verš zapamätajme a držme ho v hlave, pretože teraz sa pozrieme, ako tento princíp Ježiš uplatnil pri konkrétnej príležitosti. Teraz dajte pozor, pri svojom prvom zázraku uhádnete, ktorý to bol? Áno, správne. Kána Galilejská. Možno vás napadne otázka, ako to spolu súvisí. Práca človeka a práca Boha. Práve tuto vidíme úplne jasne. Uprostred spoločenskej krízy, nedostatku vína na svadbe, Ježiš nevytvoril víno z ničoho. Namiesto toho vydal pokyn sluhom, ako je napísané v Evanjeliu podľa Jána, kapitola 2, verš 7. Naplňte nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Tu leží kľúč k pochopeniu Božej spolupráce. Keby Ježiš jednoducho mávol rukou a vytvoril víno, bola by to len demonštrácia moci. Namiesto toho vyžadoval ľudskú námahu. Sluhovia museli urobiť všetko, čo bolo v ich silách. Zobrať vedrá, ísť k zdroju, nabrať vodu a naplniť veľké hlinené nádoby. A čo je kľúčové, text hovorí, že ich naplnili až po okraj. Urobili presne to, čo mohli. A to s maximálnou usilovnosťou. Naplnili nádoby doslova celou svojou silou, ako to kázal kazateľ. A až v momente, keď sa vyčerpala ľudská kapacita, nastúpila Božia. Voda, ľudská námaha a obyčajná surovina sa premenila na skvelé víno, prejav Božej slávy.
Pre nás z toho vyplýva jasné posolstvo. Ak očakávame Božie požehnanie, moc, vedenie alebo zázrak v našom živote, musíme najprv my sami naplniť nádoby až po okraj. Musíme sa učiť s maximálnym úsilím, pracovať svedomito, modliť sa s vytrvalosťou a slúžiť s plným nasadením. Naša časť je plniť nádoby, pripraviť priestor, vytvoriť podmienky, zasiať semeno, až potom prichádza Božia časť, premeniť vodu na víno. On premieňa naše úsilie na ovocie, ktoré presahuje všetko, čo sme si vedeli predstaviť. Ale neurobí to, kým nádoby zostanú prázdne. Preto naplňajme, konajme, usilujme sa nie zo strachu, ale z viery. Pretože Boh nikdy nepožehná prázdnotu. Požehná až to, čo sme vložené celým srdcom. Všetko, čo je v sile človeka, má byť vykonané ľudskými rukami. Boh nikdy neurobí namiesto nás to, čo dokážeme urobiť sami, pretože by nám to prinieslo duchovnú slabosť. Je to ten istý princíp, ktorý platil už pre Mojžiša. Keď sa ho Boh spýtal, čo máš v ruke? Rovnako pre vdovu, ktorá mala malú nádobu oleja. A rovnako pre učeníkov, ktorých sa Ježiš opýtal, koľko máte chlebov? V každom z týchto príbehov Boh začal konať až vtedy, keď človek priniesol to, čo mal, hoci to bolo málo. Až potom sa k ľudskému úsiliu pridala Božia moc. To je princíp, ktorý sa v písme stále opakuje. Najprv tvoja ruka, potom Božia. Najprv vernosť v malom, potom zázrak v Božom čase. A tak ak chceme, aby Boh premieňal našu tú vodu na víno, musíme mu najprv dať tú vodu do rúk. Nie čakaním, ale konaním. Nie pasivitou, ale vernou prácou. Pretože Boh nekoná mimo nás, koná cez nás. A jeho moc sa prejaví presne tam, kde sa končí naša.